nie každý deň sa človek dočka takejto radostnej správy a obzvlášť možno v tomto ešte stále covidovom období. A ja si vážim pomoc každej spoločnosti, každého človeka, ktorý prispeje určitým darom aj určitou prácou k tomu, aby ten koronavírus a tá koronakríza čo najskôr skončili. Tak ako sme ďakovali či už fyzickým, respektíve právnickým osobám počas minulého roka pri rôznych výrobách alebo darovaní rôznych rúšok a tak ďalej, rôzneho materiálu do nemocníc, tak chcem aj dnes poďakovať spoločnosti VRM Trenčín, ktorá spoločne so Slovensko-čínskou obchodnou komorou odovzdáva trenčianskej župe 10 000 respirátorov typu FFP2. Trenčianska župa má zriadené dve krajské veľkokapacitné očkovacie centra, ktoré teda nejakým spôsobom zabezpečuje. A chceme týchto 10 000 kusov respirátorov FFP2 dať po jednom kuse každému, kto bude zaočkovaný v tomto krajskom veľkokapacitnom očkovacom centre. Či to je už na výstavisku Expo Trenčín, respektíve na zimnom štadióne v meste Prievidza. Dovolte mi, aby som vám tento dar oficiálne odovzdal. Budem veľmi rád, keď ho použijete presne tým spôsobom, ako ste povedali. Budem veľmi rád, keď občania nášho Trenčianskeho samosprávneho kraja ten dar použijú, že aspoň trošku prispejeme k tomu, aby sme pomohli sa zbaviť tej pliagy, ktorá nás už rok trápi. Pred 2 rokmi ste prijali návštevu z Čínskej republiky z mesta Zhongye z okresu Changzhou z provincie Hebei. Boli tu zástupci aj mesta, aj okresu, aj provincie a oni veľmi spomínajú na túto návštevu a na milé prijatie, ktoré ste pre nich pripravili a spravili. Z mesta Zhongye, ktoré sa prekladá ako mesto čínsko-československého priateľstva, to je veľmi zaujímavé mesto. Ja keď som ho pred 5 rokmi prvý raz navštívil, som bol prekvapený, aký srdečný vzťah k tomu mestu majú, pretože to mesto vlastne vyrástlo na tom, že Československo v 50. rokoch pomohlo a darovalo tomu mestu, ktoré vtedy sa zaoberalo predovšetkým poľnohospodárskou výrobou, 700 traktorov, kombajnov a ďalších strojov. A majú veľmi úzky vzťah predtým Československu, teraz k Českej republike a Slovensku. Niekoľko ľudí z toho mesta študovalo aj na Slovensku a z toho mesta študoval aj pán, ktorý sa volal Le Pengan, ktorý je zástupcom spoločnosti Slovensko-čínskeho business centra, ktoré ste spomínali, a ktorý naďalej úzko spolupracuje s viacerými spoločnosťami tu na Slovensku, včítane našej firmy Virtual Reality Media. Keďže oni dodávajú tieto respirátory na slovenský trh, tak sa rozhodli, že Trenčínu spolu s nami darujú tento dar.